Dneska nie, dneska už mám iné. Dneska budem jesť toto. Už 7 mesiacov sa vám snažím ukazovať na svojej sociálnej sieti to, ako robím formu. Pripravujem sa na súťaže, snažím sa získať čo najnižšie percento tuku. Súťaž nevyšla, takže momentálne bol cieľ fotenie. No a to máme zajtra. Čiže dneska je cieľom čo najviac nacukriť formu. Vidíte, čo tu mám. A nech nám tu zajtra vyzerá pekne, nech to je stiahnuté vodou, nech to je čo najviac naplnené sacharidom. Mnohých z vás bude zaujímať, že čo je vlastne tá cukrovačka. Je to vlastne proces, kedy z tela stiahnete čo najviac vody a zároveň telo naplníte sacharidom, respektíve svaly. To znamená, že to telo bude vyzerať plné a zároveň úplne tak stiahnuto, až tak žiletkovito. Mnohí z vás sa ma pýtate, že David, ako robíš ty koncovku? To je tá cukrovačka. Ako ju mám robiť ja? To je téma, na ktorú vám odpovedať neviem, pretože každý to robí inač. To, ako bude vyzerať vaša koncovka, záleží od toho, ako vyzerá forma, koľko držíte vody v podkoži, ako máte vyprázdnený glykogén a od toho záleží, ako dlho budete to telo sušiť, koľko budete jesť sacharidov, kedy ich budete jesť a vlastne aké sacharidy budete jesť. Čiže preto som vám neukázal celý priebeh cukrovačky, preto vám neviem povedať, ako to robiť ideálne, len vtedy, keď vás nejakú dobu vediem, ináč sa to nedá. No to, čo vám ukazujem, je ten môj spôsob a ja si ho dneska idem užiť. Tak teda dobrú chuť. Takže my sme aktuálne už aj dojedli, myslím si, že už na celý večer hotovo, pretože už mám aj dosť. No a toto je pre tých, ktorí nevedia, je to súťažná farba, to je takzvaná overnight, to sa dáva na noc. A tým, že v podstate zajtra fotíme, ako vidíte, ja som bledý a solárka sú zatvorené, takže idem si dať farbu, nech to je zajtra trošku viac hnedé. Za chvíľku vám ukážem aj formu a takisto celý ten proces a priebeh natierania, takže poďme na to. Takže ja som sa akurát natrel, čo je asi viditeľné, o 10 odtienov tmavší. No a vlastne už to necháme pripraviť, vyschnúť do rána. Ja sa trošku potrápim, čo sa týka nedostatku vody a podobne. No a čo sa týka formy, vyzerá to nejako takto. Nechaj vy vidíte. Ducho je celkom povedal, som strašne naplnený, takže nebude to vidieť. Veľmi zvedavý, že ak sa to vlastne zmení do toho rána, vytvrdne, bude to také suché, väčšie na pohľad, ale to si ukážeme vlastne o pár minút alebo sekúnd v ďalšej časti vlogu. Takže ja si idem nahnúť, idem si oddychnúť a vidíme sa za chvíľku. Dobré ráno, je 8.54, ja som stával o 6.00, jak vidíte, trošku dohnedla celá tá farba. Bol som sa ráno ešte prejsť, trošku si prevetrať hlavu a dneska máme vlastne deň D, deň fotenia. No a poďme sa vlastne pozrieť, ako vyzerá tá forma, nech môžeme začať fotiť a že čo vzniklo za tú noc od včera večera, od čítovania až po teraz.
Takže my sme aktuálne dofotili aj kvôli počasiu, pretože začína pršať a keď ja budem fotiť s touto mojou farbou náterovou, tak stečiem úplne, budem fľakatý, takže už musíme pomaly končiť. Aktuálne máme nafotených nejakých 1200, cez 1200 fotiek, takže verím tomu, že to bude úplne pecka, budú nejaké pamiatky. A to je vlastne aj finál dnešného vlogu, ja sa idem napiť, idem sa najesť, pretože aj forma trošičku upadá po celom dni fotenia. Ale nie je to koniec, ľudia, pre vás všetko nekončí, práve že pre vás sa začína tvorba, pre mňa ako z pohľadu trénera nejaké rady, tipy a podobne, to je vlastne to, čo chcem pre vás robiť aj tuto na YouTube, takže teraz začne vznikať tento zaujímavý content, čiže budem rád, keď dáte like, dáte odber, budete to zdieľať, podporovať moju tvorbu, ja sa vám to budem snažiť oplácať tým, čo jednoducho pre vás budem tvoriť. Verím, že sa vám to bude páčiť. Ja vám ďakujem za pozornosť. Toto bola moja koncovka, moje cukrovanie, moje fotenie tak, ako to robím ja. A verím, že sa vám to páčilo. Takže ja ďakujem ešte raz za pozornosť a vidíme sa. Čaute.